Bývalý majitelom staré magnezitky v Košiciach nechcelo sa do magnezitových baní investovať. Vraj na ne doplácali. Pred rokom začal pracovať nový magnezitový závod, závod Červenej hviezdy. Otvorili sa nové, na rudu bohaté baň. Baník Imrich Sedlák plní tu normu na 180%. Staré, zaostalé dolovanie zmechanizovali. Poťahovú a motorovú dopravu nahradila vysutá lanovka. V neustálých prúdoch posielajú baníci z dolov tisíce tón dôležitej suroviny do svojej továrne na spracovanie. Hutníci pri šachtových peciach zahlásili nášmu priemyslu radostnú správu. Splnili plán v júli na 129,3%. Partia súdruha Kolbasára sa tiež zaslúžila o plnenie plánu. Čestná je práca hutníkov závodu Červenej hviezdy. Príkladná je vernosť súdruha Kilíška, ktorý ako hutník pracuje už 18 rokov. Budovateľská práca baníkov a hutníkov magnezitových závodov zajistuje plnenie plánu i v našich hutiach, lebo magnezit je dôležitou surovinou pri výstavbe a údržbe vysokých pecí.